Dobrý deň, pristúpime dnes k vyžrebovaniu finálového turnaja majstrovstiev Slovenska v kategórii starších žiačov, ktorý sa uskutoční 20. a 22. mája v Žiline. Poprosím kolegynku, aby sa ujala svojej roboty, teda najprv do odsúdia uložíme víťazov štyroch oblastných súťaží, to boli Levice, Bilíková, Bratislava, Kúpele, Brusno a MDK Snina. Malý momentík, priradíme im čísla 2 a 4 v skupinách A a B, to znamená najprv do skupiny A vyťahneme číslo 2. A to bude mať kto? Mika Snina. Snina. Číslo 4 do skupiny A bude mať? Levice. Levice. Ideme do skupiny B, číslo 2 bude mať kto? Bilíková Bratislava. A číslo 4 v druhej skupine B bude mať? Brusno. Výborné. Takže to máme prvých štyroch a k ním priradíme teraz dvojice. Najprv nové, nie, nové mesto? Nie. Najprv tam musí ísť opačné mesta z opačných krajov, to znamená pôjde tam Bratislava, teda Slavia, a pôjde tam Stred, teda Žilina. A im priradíme čísla 1 a 3 v skupine, kde nemajú svojich partnerov, ktorí postupili teda v skupine A. Čiže číslo 1 dostane v skupine A Slavia Luka Dráčik. A číslo 3 dostane v skupine A V a Žilina. Dobre. No a ostali nám druhé dva fleky, a to je Nové mesto nad Váhom zo západu a Stropkov z druhej pozície z východu. A tí budú prižrebovaní do skupiny B, pretože tých svojich párnych do svojho kraja majú opačnej. Takže číslo 1 bude mať v skupine B. Nové mesto. MVK Nové mesto. A číslo 3 zostalo komu? Stropkov. Čiže krátka rekapitulácia. Finálový turnaj majstrovstiev Slovenska starších žiačov 20. až 22. mája v Žiline sa uskutoční nasledovne. V dvoch skupinách, v skupine A s číslom 1 nastupí Slavia UK Dráčik Bratislava, s číslom 2 MVK Snina, s číslom 3 Volejbalová akadémia Žilina, s číslom 4 Palas Volejbalový klub Levice. V B skupine s číslom 1 nastupí MVK Nové mesto nad Váhom, s číslom 2 Štvrtý športový klub Bilíková Bratislava, s číslom 3 MVK Stropkov a so štvorkou Volejbalový klub Kúpele Brusno. Ďakujem pekne.